Takže ahojte, ja som Lukáš. A ja som Lulu. Dneska si ideme vyskúšať, jak si vyrobíme doma domácu trúbku. Budeme na to potrebovať... Co budeme na to potrebovať? Hadicu. Balóny. Nožnice. Lepiacu pásku. Tak, to je aj všetko. Ideme si to teraz odmerať. Budeme na to, odmeráme si 25 cm chytilky, hadičku. To odmerám. Takto. Tu máme 20. Počkaj, pusti teraz. Tu dáme ešte 5 cm. Tak, 25. Dobre, môžeš to odstrihnúť, Luky. Takto, počkaj, ti to sem dám. No, môžeš, páči? No, môžeš. No, hop. Počkaj, ja ti to takto chytím. Tak, môžeš strihať, áno. Môžeš teraz, no. Poriadne. Ešte silno musíš, no. Tak, silno. Ešte. Ešte. Tak. Ešte, dobre, super. Tu máme tu 25 cm a ešte potrebujeme 2 cm, to ja to odstrihnem ja, no. Tak to dajte mu. Tak, no dáme takto. Áno, takto možné. Môže byť takto malé. Dobre, tu máme. Toto môžeme skovať, nožnice. Ty dáme bokom, aj túto hadičku dáme na bok. Áno. Dobre. Teraz chytíme ten balónik. Toto maličké dáme donútra. Áno, pichneme to tam. Dáme to donútra. A ja to vyskúšam. Jaj, to sa nám roztrhol balón. Jaj, nevadí, máme ešte ďalší. Ešte jeden balón, lebo sa máme jeden roztrhel. No, dobre, tak ty to chyť. Ty to drž a ja ti to takto natiahnem. No a pichni to tam. Tak. Máš? Dobre. Tak. Máme to teraz tu vnútri. Chytíme si túto hadičku. Ja to budú skúšať. No, môžu skúšať aj oni. Teraz. Toto natiahneme na túto. Tak. Dobre. Teraz. Tento balónik prehneme takto. Že aby boli takto spolu. Takto. Tak si to urobím. Dobre, máš pásečku? Takto? Áno, daj sem, tady na vrch. Tak, počkaj, takto, na kraj, Luky. Daj na bok. No dobre, už nevadí, počkaj, daj. Ja Takto som držím. schopný. Šikovný si, takto. Prelepíme. Takto to pasuje ten moment. Áno, takto to ide. Teraz to takto poprelepujeme. To tak ide na krajne. Tak. Máme to. Super. Ľudia. Máme to, áno. Tak. No a trúbka by mala byť že vraj hotová, no. Ideme to vyskúšať, či to funguje. Teraz, Luky, fúkneš? Ty? No fúkni ty. Silno musíš fúknuť, no. Ešte silnejšie. No, ale už tam bol nejaký ten zvuk. Čo, počul si? Počkaj, vyskúšam ja. Haló. A funguje to. Super. Daj na to, že to funguje. Daj na to, že to funguje. Dobre, hačaj si. Ďakujeme za zhliadnutie videa a vidíme sa pri druhom videu. Ahojte.